vymenili sme kúrenie, už celé stúpačky sa tam pomenili, že vlastne za 40 rokov sa do toho bytu nainvestovalo podľa mňa, že dnešnej 80% hodnoty sa tam nainvestovali už tí majitelia. Áno. Nie tí súdruhovia, čo to budovali. Samozrejme. A to je podľa mňa dôležité si uvedomiť, že reálne tú hodnotu, že to priblíženie tých panelákových bytov k novostavbám zaplatili tí majiteľia, čo to dneska vlastne, alebo tí, čo to dostali potom od toho štátu. Dobre hovorím? V zásade áno. Preto hovorím, že keď sa k tomu tí majiteľia a tí vlastníci, čo tam sú, postavia systémov a uvedomia si, áno, OK, tak doma 50 rokov, poďme vyriešiť tieto problémy, aby sme ďalších 50 rokov mali možno kľud, alebo aby naše deti mali... OK, na schodiskách mi teraz napadlo. To sú akože veľké investície. Keď sa k tomu takto tí ľudia postavia, tak ja s tým panelovým domom naozaj nemám problém. Ja by som sa toho nebal. A takto o tých panelákoch sa stále samozrejme rozpráva, že je to ako komplikovanejšie, horšie jedno s druhým, ale je tu veľa panelových domov, ktoré sú naozaj postavené, že dobre. To sú také, kde není počuť výťah? Hej, aj. Ja som sa napríklad tejto téme trošička tak venoval, som si chcel rozšíriť know-how, takže som išiel do Zlína, kde bol postavený jeden z prvých panelových domov v celom Československu.